Sam Bankman-Fried je vo väzení, čiže to sú vlastne umyté ruky nad tým. A na tretej strane niekto stále zarobil na tom ešte 5 miliard. Zdá sa, že to tak je. Geniálne. Keď niekto ponúkne 504, či koľko to bolo? 507, ak sa nemýlim. $507,000 za to, že mu niekto zaradí transakciu do bloku, tak sa ťažiari samozrejme trhajú o to, jak také hyeny proste o gazelu, aby tam tú transakciu mohli dať. Som späť a vy vítajte pri našom 39. podcaste o informáciách o kryptomenách a Fumbi. Poďme na to. Páni, vítajte. No, hlavne vítaj ty. Čiže ja som síce mal možnosť moderovať, kým si tu nebol, ale som veľmi rád, že teraz sa môžeme vrátiť do tej starej polohy. Ale povedz nám niečo viacej, že ty si bol vlastne v Japonsku hľadať Satoshiho, nie? Čo ma prezradilo? Ale áno, vrátil som sa z Japonska a bol to veľmi zaujímavý zážitok, veľmi odporúčam. Satoshiho som síce nenašiel, ale videl som tam veľa reklamy na krypto a Bitcoin hlavne. Ale čo bolo zaujímavé je to, že aj keď je to taká pokroková krajina a veľmi, by som povedal, že rozvinutá, vyvinutá aj technologicky, tak stále veľmi veľa prevádzok používa cash. Čiže platba kartou tam je možná samozrejme, ale keď do reštaurácie alebo niekam inám, tak stále platíte cashom. Alebo máte možnosť, alebo je to preferovaná aspoň možnosť. Čo je celkom zaujímavé, som bol prekvapený. OK, a stretol si sa niekde, že by bola uvedená platba kryptom v nejakej reštaurácii alebo v nejakom obchode? Veľmi málo. To som bol prekvapený, že s tým, že vlastne neboli ani platobné terminály a na karty, alebo bolo ich veľmi málo, čo sa týka takých, že reštaurácií, tak nebolo to veľmi, že by som videl, že platba kryptom. Boris, mne síce očný povedal, že potrebujem silnejšie okuliare, ale zdá sa mi, že ti nejak narastli uši. Aby som vás lepšie počul. A možno bude dnešný podcast taký elektrizujúci, keď sa budeme rozprávať o týchto novinkách, čo máme. Je to veľmi elektrizujúce a mňa by naozaj veľmi zaujímalo vlastne, že ako to krypto v tom Japonsku vlastne, okrem toho, že ho neberú v reštikách, všimol si tam ešte niečo iné? A moc nie, ale hovorím, že bolo tam veľa billboardov a také reklamy o kryptomenách, čiže asi to tam berú celkom vážne a predsa len Japonsko a Amerika bola jedný z takých prvých, ktorí mali nejak legalizované aj to, že mohli robiť reklamu na Facebooku a na Google, keď bola vlastne všade reklama zakázaná. Čiže asi to tam je pripravené na to, aby to bolo využívané celou tou populáciou Japonska a tými ľuďmi, takže... Ja som taktiež pár dní dozadu videl nejakú informáciu o tom, že tam bude asi nejaká vláda alebo niečo, nemení sa tam, neboli tam voľby? Alebo niečo podobné, myslím, že bolo, hej. No a že vyhrala nejaká strana, ktorá je naklonená tomu, aby tam boli ETF-ka na Bitcoin, čiže možno aj v Japonsku sa dočkáme v priebehu najbližších mesiacov tých ETF-iek. Ja si tam dám dole, lebo sa mi z toho uvarí hlava. No. Takže tak, áno, akože je to krajina, ktorá teda je známa kryptom, však aj tam boli nejaké veľké burzy, aj to ľudia používali dosť. Takže... Tak aj tam bola vlastne prvá burza, ktorá bola napadnutá hackerským útokom a ťahal sa ten škandál vlastne až úplne donedávna, že? Okay. MTGOX. Takže... Ono sa to ešte aj ťaha ďalej, lebo stále neuvoľnili tie bitcoiny, ktoré vlastne tam boli ukradnuté. No ale akože celá Ázia je teraz taká viacej, že tam vrie po schválení tých amerických ETF-iek, tak je tu Hongkong, že Japonsko prichádza. Takže asi odtiaľ uvidíme tiež celkom príliv kapitálu. My tu v Európe často si tu tak ako keby sedíme na tej našej historickej jedinečnosti, že sme proste nejaká top kultúra, top ekonomika svetová, dominantná veľmoc, ale vlastne to tak vôbec nie je. A už dávno sme vlastne, nechcem povedať, že hráme druhé husle, ale skôr je 5. 6. Čiže v tej Ázii je proste strašne veľa peňazí. A čo som ešte teda bol, nebol som len v Japonsku, ale bol som aj na Tajvane a tam bol normálne aj kvázi taký obchodík s kryptom, keď to tak nazvem, len bol vtedy zavretý, keď som tam akorát bol. Čiže nevedel som, čo je v tej prevádzke, ale mali proste veľký billboard, že Bitcoin tu. Takže áno, je to tam proste viac rozšírené, možno ako si myslíme, alebo ako máme predstavu. Takže myslím, že môžeme vidieť veľa vecí odtiaľ. Ty si tam bol aj v čase niekedy pred halvingom, že? Neboli nejaké reklamy na halving alebo niečo? Necelila ma žiadna online reklama a nebolo tam akože niekde v telke o tom, ani billboardy, takže nezachytilo ma to, že by tam bol nejak propagovaný ten halving.
ale určite sa o tom rozprávali tie komunity tam, len tam som nebol. Kým si ty bol v Japonsku, tak my sme boli zase v San Francisku. To som sa chcel opýtať, že ako bolo, lebo však prvýkrát vyšlo Fumbi za veľkú mláku. Boli sme sa pozrieť na najväčšiu startup konferenciu, takú proste, alebo najväčšiu, no a je to v podstate aj najväčšia svetová startup komunita, Startup Grind, alebo teda mlínček startupov. No a tak kým ty si vlastne lovil Pikachu a Satoshiho a proste takéto všelijaké veci, tak my sme sa pozreli na to, že aký je ten startup ekosystém v tej oblasti toho zálivu. To je vlastne taká konglomerácia San Francisco, potom sú tam vlastne také prímestské oblasti, Palo Alto, hej, tam Redwood, hej, tam sme vlastne boli, Menlo Park, čiže a tam jednoducho všade bývajú tí investori, všade bývajú veľké hviezdy biznisu, či tam sídla vlastne Apple napríklad, aj keď sa teda bude stiahovať do Texasu, Google a podobne. A naozaj je zaujímavé, že veľmi veľa tých startupov a tých pitch deckov sa točí, hej, okolo krypta stále. To som chcel vlastne vedieť, či stále je to, lebo však čo prišlo po kryptomenách je AI, a každý, kto hovoril o AI, tak proste dostal veľa investícií. AI je hviezda, samozrejme. Áno, ale či stále to krypto je proste vnímané ako niečo, čo... alebo respektíve firmy, ktoré riešia krypto, ako niečo, čo má obrovský potenciál. Áno, vyzerá, že je to tak, že tam si vlastne veľmi veľa ľudí uvedomuje, že je to proste budúcnosť peňazí. Tu na Slovensku máme taký náš konzervatívny ekosystémik našich akože finančných expertov a expertíkov z bank, proste, ktorí možno, že nie sú úplne na pulze doby. Tak povedzme, radšej sa pozerajú na veci konzervatívnejšie, väčšinou človek menej stratí, keď menej riskuje. Nie vždy. Ale tu naozaj bolo vidieť, že sú tam ľudia, ktorí sa kryptom nezaoberajú, ale bol tam veľmi veľa tých, ktorí áno. A to, čo som zachytil, takú veľkú zmenu, že teraz tie americké VCčka, tie tzv. Fondy rizikového kapitálu a tí investori sa začínajú viacej zase orientovať na krypto, ale povedzme, že viacej na mimoamerické firmy, čo sa aj nám celkom hodí. A takisto vlastne aj na firmy, ktoré nemajú ten rast za každú cenu, ale sústredia sa na zodpovedné podnikanie, ktoré prináša už teraz nejaké návraty. Hej. Myslím, že to je vlastne zmena po FTX kauze. O to sa niektorých ďalších, takže nehovor všetko. Nepoviem všetko. V niektorých ďalších kauzách, kde vlastne sa ukázalo, že tá hypnóza, ten rast za každú cenu a rvať do neho peniaze a vykazovať proste rast počtu používateľov, že to nie je alfa a omega podnikania a že jednoducho je potrebné, aby firma mala aj vybudované štruktúry, procesy, bezpečnosť, obozretnosť nejakú a dokázala zodpovedne generovať nejaké výsledky. A na tom sa už dá potom stávať. Tak to sme sa dozvedeli. A nebolo tam toho krypta rozhodne málo. Boli tam aj firmy, ktoré ponúkajú rôzne platformy pre kryptofirmy, boli tam aj investori, bolo tam naozaj všelikto. Takže celkom som dospel k presvedčeniu, že ideme správnou cestou a hlavne aj ďalšie správy, ktoré sú okolo toho. Hej, možno, že Daniel môže potom spomenúť, jak je to s tými ETF-kami a bankami v Amerike teraz. Že koľko bank sa odkopalo, teraz vo výkazoch sa ukázalo, že držia tie bitcoinové ETF-ka na svoj vlastný účet. No, je to tam proste super. Dobre, ale asi predsa len by som začal novinkami z Fumbi, lebo máme ich pár. A jeden z noviniek je teda, že úprava váh aktív v produkte pokročilé portfólia, čo bol funkcionalita, ktorú asi naši zákazníci očakávali alebo chceli dlhodobo a konečne sme to zaviedli. Jo, bolo to vysoko dopytované, ak to takto môžem povedať. Tak asi povedz o tom viacej, že čo to je. Zo strany klientov, hej, a podstata spočíva v tom, že ponovom si teda naši klienti môžu tie svoje pokročilé portfólia, ktoré majú vytvorené, akokoľvek meniť a modifikovať. To znamená, že môžu si meniť váhy medzi jednotlivými aktívami, čiže napríklad teraz strelím, že vzrastie im výrazne PP, ktoré majú vo svojom portfóliu, tak môžu ho odpredať, znižia mu váhu a dokúpia si niečo iné. Čiže je tam taká väčšia flexibilita a môžu sa s tým slobodne hrať. To je super, lebo ja som vlastne, mám samozrejme investované vo Fumbi, ale hrám sa aj na iných burzách. A presne, že keď má človek nakúpené niekoľko coinov a teraz chce povedzme odpredať nejakú časť, tak musí to po jednom odpredávať a proste je to manuálne. A
výhoda tých našich vlastne pokročilých portfólií, že chcete povedať, že dobre, tak chcem odpredať povedzme tretinu toho portfólia, aby som si vybral zisk alebo niečo a môžem to spraviť kvázi jedným klikom u nás. Takže... Presne tak a napríklad tie veľké burzy ti úplne aj neponúkajú takú možnosť, že vyskladať si to portfólio, hej, tam si to musíš nejakým spôsobom manuálne nakúpiť, že rozdeliť si tú sumu, ktorú investuješ a tu navložíš. Celú sumu vyberieš si váhy a máš to zainvestované. A možno, že taká vec, prečo som aj ja sa tešil na tento produkt alebo túto funkcionalitu, je, že tak snažíme sa orientovať stále viac vlastne na tie výhody pre zákazníkov a tu naozaj, pokiaľ človek chcel zmeniť to portfólio, tak musel celé to jedno portfólio zrušiť a postaviť si nové, čo vlastne aj ho stalo viacej poplatkov, lebo sa tam viacej odpredávalo a viacej kupovalo. A tu na jednoducho platí, že pri tej zmene váhy sa platí výmenný poplatok v podstate z toho, čo človek naozaj odpredáva. A to, čo si necháva, tak vlastne z toho už platiť nemusí, takže je to pre klientov oveľa výhodnejšie. A takisto je to oveľa menej pracné, takže je to vec, ktorá podľa mňa poteší veľa našich klientov, takže vás chcem pozvať, aby ste to vyskúšali. Tých portfólií, ktoré tam máte na výber, je dosť veľa, už tých šablón. Daniel ich tam nahádzal zo pár už. A takisto vlastne si môžete zostaviť vlastné portfólia. Máme klientov, ktorí sú v tomto mimoriadne úspešní, tak možno, že budete aj vy. A teda dokonca budú mať ešte možnosť, lebo prichádza aj kvartálna aktualizácia kryptomien u nás. No. A presne, ale o tom povie viacej Daniel, takže keď sa k tomu dostaneme. Možno naviažem na to, keď Juraj povedal, že tých šablón tam je dosť veľa, tak bude pravdepodobne ďalšia a bude zameraná na kvázi na tie RVAčka, akože aktíva z reálneho sveta, pretože vidíme, že veľké inštitúcie vrátane BlackRocku sa tam začínajú nejakým spôsobom pohybovať a BlackRock pár týždňov dozadu vytvoril nejaký RVAčkový fond, čiže ideme aj pridať nejaké coiny. Pardon, čakal som, že kedy asi nehovoríme o rekreačných vozidlách. Presne tak. Daniel to síce vysvetlil, že sa jedná o tzv. Real world assets alebo aktíva z reálneho sveta, ale čo to teda naozaj je? Hej? Čiže aktíva z reálneho sveta sú aktíva, ktoré nie sú kryptoaktíva, to znamená nehnuteľnosti, vozidlá napríklad, alebo cenné papiere, presne, zbierka umenia, čokoľvek, čo má nejakú hodnotu, ktorá sa dá reprezentovať nejakým tokenom, ktorý dáva človeku právo na nejaké užitky z toho reálneho aktíva. Čiže napríklad mali sme na Slovensku nedávno takú kauzičku HB Reavis realitný fond, ktorý, dúfam, že som sa nepomýlil, bol to HB Reavis, že? Áno. Dobre. Deprecioval zrazu z ničoho nič o dobrých 30%, ak sa nemýlim. A to bolo asi preto, že sa dlhšie vyhýbali tomu prehodnocovaniu. No, tak takýto realitný fond je vlastne klasické aktívum, kde človek môže mať nejaký podiel, ale po novom bude možné vlastne ten podiel vyjadriť ako token, ktorý bude možné tým pádom prevádzať, obchodovať s ním jednoduchšie. Keď ho budeš sa človek previesť, tak proste podpíše prevod na blockchaine, takisto ako keď posiela Bitcoin. A týmto sa môže mimoriadne zjednodušiť správa majetku a hlavne odpadnú veľmi mnohé náklady s tým spojené. A to je ten dôvod, prečo ten BlackRock do toho ide, že to je efektívnejšia forma správy majetku. No a budeme asi vidieť veľmi veľa takýchto fondov a typov aktív tokenizovaných. Čiže čo to bolo vlastne? Kvázi ako keby stablecoiny naviazané na... Nie stablecoin, skorej to môže chápať ako cenný papier vlastne vo forme tokenu na blockchaine. Čiže namiesto toho, aby bol nejaký úrad, kde je zapísané, že niekto, pani Jozefína Mrkvičková napríklad, drží podiel v takomto fonde alebo takúto akciu nejakej firmy, tak namiesto toho si ju proste ona drží vo forme tokenu vo svojej peňaženke. Takže otázne je ešte, ako sa s tým vysporiada AML legislatíva a podobne, lebo takto vlastne sa vracia naspäť tzv. Majetok na doručiteľa. Okay. Čiže či tam bude teda vyžadované nejaká registrácia držiteľov tokenov a podobne, to ešte uvidíme. Tá legislatíva sa bude vyvíjať určite, ale s tým, ako sa bude tá legislatíva vyvíjať, tak proste bude aj rásť samozrejme potom ten dopyt, keď už to bude všetko jasnejšie.
Takže myslím si, že aj u nás také veci uvidíme. Vo Fumbi sa určite radi pridáme do tejto vlny, keď to bude už na Slovensku možné, tak by sme radi aj my samozrejme ponúkali v budúcnosti tokenizované aktíva z reálneho sveta. Ale zatiaľ to teda ešte u nás nie je celkom možné. Takže zatiaľ to urobíme aspoň takouto formou, že vytvoríme nejakú šablónu, ktorá je zameraná na tokeny z toho RVA sveta. Dobre, a budú tam ešte nejaké nové tokeny, alebo respektíve nové kryptomeny nájdeme? Budeme určite pridávať, bude ich tentokrát viac, ako zvyklo byť, bude ich možno aj 10 nových, teoreticky možno aj viac a možno touto cestou môžeme vyzvať aj našich divákov. Určite, ak máte záujem o to, že máte nejakú kryptomenu, ktorú si myslíte, že má potenciál, tak nám napíšte do komentára a Daniel sa na to pozrie a kľudne môžeme zaradiť do vlastne pokročilých portfólií ako možnosť výberu, že do nej budete môcť investovať. No ale akože napriek tomu, teda zdá sa, že kým ty si bol v Japonsku, ja som bol vlastne v San Francisku, tak Daniel sa zatiaľ rozšupol a proste hádže tam tie kryptoaktíva lopatami, takže by som sa divil, keby tam ešte nebola, hej, ale môžete nám dať tip a uvidíme. Presne tak. Dobre, a zároveň, Daniel, ty, keď sme sa rozprávali na začiatku, tak si hovoril, že monitoruješ jeden token, ktorý pri ktorom prebehne merge. Hej, asi narážaš na tie AI-kové tokeny, alebo tokeny umelej inteligencie. Asi sme to trošku tak okrajovo spomínali aj v minulom podcaste, keď sme tu mali kryptovláďu, ale ide v podstate o to, že 3 tokeny vlastne umelej inteligencie, bol to Fetch, SingularityNet a tuším Ocean Protocol, sa budú mergeovať, pretože idú vytvárať nejakú spoločnú AI alianciu a tým pádom sa stane to, že token FET zmení kvázi svoje meno, bude sa rebrandovať na nový token a tokeny SingularityNet a Ocean sa budú nejakým spôsobom zamieňať za tento nový token, ktorý bude vlastne emitovaný, alebo za ktorý bude ten fetch zmenený. A teda asi k tomu môžem povedať toľko, že celú situáciu v súčasnosti monitorujeme a keď to bude aktuálne, tak bude u nás tá redistribúcia tých nových tokenov prebiehať. Čiže každý klient, ktorý u nás vlastní teraz SingularityNet alebo ten Ocean, tak dostane presne taký podiel, aký má dostať. Super. Tak to sú dobré správy. Teda uvidíme, že ako to celé dopadne. Uvidíme, ako to dopadne. Hey. Ale to hlasovanie už prešlo, čiže už je to schválené. Teraz čakáme na ďalšie informácie k tej redistribúcii. Stiahnite si Fumbi appku a využite krypto naplno. No dobre, my sme sa rozprávali predtým o FTX a tam sa vlastne stala taká zaujímavosť, že od celej tej situácie, kedy bol hlavný pán zatknutý a ľudia si mysleli, že už neprídu k svojim peniazom, tak vlastne prednedávnom oznámil FTX, že budú mať prostriedky na to, aby vyplatili všetkých svojich klientov a veriteľov a všetky svoje záväzky. A myslím, že oni tam vtedy dlhovali okolo 11 miliárd a momentálne sa ukázalo, že sú na hodnote nejakých 16 miliárd. Spôsobila si to zhodnotenie kryptoaktív, no. Ale tam je taká nejaká vec, ktorú povie asi teraz Juraj, že... No áno, čiže ono síce je to niečo, čo právnici tohto pána Voldemorta, ktorý to zosnoval, celé hoci možno, že nie je úplne si vedomý toho, že aký strašný bordel robí a je to vlastne celé neetické, to jeho podnikanie, tak vlastne tí jeho právnici spomínali už na súde, že pravdepodobne bude možnosť že vyplatiť klientov vlastne jednak jednej a tým pádom žiadali pre neho nejaké zníženie trestu. Ono v podstate asi aj nejaké zníženie tam je, lebo však hrozilo mu vyše 100 rokov a tak ďalej, dostal ich nejakých 25. Ale takto, klienti tam investovali peniaze do krypta, v čase, keď bolo krypto dole, povedzme. Bolo. Proste, hej. Potom nejakým spôsobom narastlo, potom sa začalo klesať. Počas toho klesania teda FTX skrachovalo, lebo bolo napákované strašným spôsobom. Napakované znamená, že vlastne si zobralo ako keby pôžičky na to, aby nakupovalo ďalší kapitál a ďalšie krypto. Hej? Čiže dokonca v niektorých aspektoch zobrali si vlastne klientské prostriedky
tie použili ako zábezpeku na to, aby sebe požičali kryptoaktíva alebo stablecoiny a tie potom investovali do nejakých firiem alebo do ďalších kryptoaktív, ktoré si nakúpili a takto to točili proste, čo počas toho bičieho trhu vyzeralo ako neuveriteľný stroj na peniaze a potom to teda všetko sa zrúčilo do čiernej diery. No. Ale pokiaľ klienti investovali do Bitcoinu, keď stál 30 000, 40 000, hej, alebo nedaj Bože investovali do niečoho, do Solany, keď stála, ja neviem, ďaleko menej, $30, tak teraz ich vyplatiť jednak jednej nie je úplne v poriadku, pretože oni by mali vlastne mať aj to zhodnotenie za ten čas. Hej, čiže keď by som nakúpil v FTX Bitcoin za $20,000 a teraz stojí 60, dal by som do toho 1 000 000, očakával by som, že dostanem 3 milióny naspäť. Ale akože niekto to spravil strašne rozumne, lebo na jednej strane vyplatia ľudí, čo sú radi, že dostali aspoň nejaké peniaze, aj keď nie so ziskom. Na druhej strane Sam Bankman-Fried je vo väzení, čiže to sú vlastne umyté ruky nad tým. A na tretej strane niekto stále zarobil na tom ešte 5 miliard. Zdá sa, že to tak je. Geniálne. Proste akože divoký biznis, ale... No niekto, kto to tam ako keby sa zhostil tej príležitosti, Boh vie, hej, oni za tým FTX asi sú ešte stále nejakí akcionári, čiže ten Sam Bankman-Fried nebol jediný. Určite. Boli tam vlastne výsička velikánske, Sequoia Capital, tuším. Alameda. No, ne, Alameda je ich vlastne, vieš, to je proste, no to, to je ďalšia vec, ale no velikánske výsička tam preinvestovali stovky miliónov, čiže takto vyzerá, že klienti dostanú odškodenie jednak jednej a možno, že výsička ešte proste prídu jednak 10. No, ešte nakoniec sa to ukáže, že to nebol až taký zlý krok a to investovali do firmy, ktorá nevedela, koľko má kde firiem pozakladaných po svete, koľko tam pracuje ľudí, koľko berú peňazí. Čo platia. Nemala účtovníctvo. Nemala účtovníctvo, nevedela, koľko má kryptoaktív. To je proste z výsičkovej nočnej mori na výsičkový sen. No, takže ja si myslím, že aj v tom San Francisco bolo cítiť takéto vytriezvenie, presne, že už nejdu po takýchto proste shooting stars, ktoré proste idú a rastú za každú cenu a nepozerajú sa doľava doprava, ale snažia sa teraz vlastne hľadať také firmy, čo tak akože zodpovednejšie podnikajú. No uvidíme, jak to s nimi bude ďalej. Každopádne Bitcoin prešiel halvingom a spolu s tým prišlo niekoľko očakávaní, niekoľko vecí, čo sa udialo. Jedno z také najčastejšie očakávania u ľudí, hlavne čo sa menej vyznajú v kryptomenách, je to, že nastane halving a do 2 dní proste cena vyletí hore, lebo to je proste... Je to veľký event, tak prečo by sa to nestalo? Ale čo sa stalo? No tak, že keď nastane halving, tak v prvom rade prestanú ťažiari zarábať dosť peňazí. Takže začnú akože prvé vypredávať zásoby, po druhé sa začnú zvyšovať poplatky. Keď chce niekto tú svoju transakciu dostať do bloku, tak si to zaplatí viacej. To vlastne spomenuté od Daniela, že bol, jak to Daniel napísal, masakrálny rast poplatkov. Bol vysoký, ale to bolo konkrétne na ten halvingový deň, pretože veľa tých investorov a používateľov sa snažilo zahrnúť tú svoju transakciu presne do toho bloku, ktorý mal poradové číslo, to bol 840 000, ak sa nemýlim, to bol 4. halving. Čiže a bola tam aj taká zaujímavosť, že nevieme, či to bola chyba, alebo to nebola chyba, ale bol tam jeden používateľ, ktorý za svoju úplne malú transakciu, to bolo neviem, či $10 alebo $7 alebo koľko, zaplatil poplatok vo výške 507 000 a tým sa jeho transakcia dostala do toho halvingového bloku. OK, a ja to mohol zaplatiť. No ty máš vlastne možnosť si zvoliť fička. Áno, a preto boli vysoké, a preto boli vysoké poplatky, pretože používateľia sa vlastne predbiehali v tom, kto zaplatí vyšší poplatok, aby sa tá jeho konkrétna transakcia dostala do toho bloku. Dobre, ja sa možno opýtam ešte inak, lebo ja si nemyslím, že ľudia vôbec vedia, že aké sú poplatky, keď posielajú Bitcoin, alebo keď proste sa Bitcoin posúva, že dajte do nejakej perspektíve, že čo stojí normálne poplatok, keď chceš poslať nejakú transakciu v Bitcoinoch, povedzme, že poslám jeden Bitcoin, aby to vedeli tak, že... To nezávisí od toho, koľko posielaš, treba prvé povedať. Dobre. Čiže môžeš posielať jeden satoshi, čo je najmenšia peňažná jednotka v budúcnosti. Najmenšia peňažná jednotka Bitcoinovej siete.
ako tej hlavnej siete blockchainovej. Kebyže urobíš nejakú tú druhú vrstvu nad Bitcoinom, tak tam môžeš teoreticky aj 10 satoshi ešte deliť. Ale teda môžeš poslať 1 satoshi alebo môžeš posielať 1000 Bitcoinov, je to jedno. Tá transakcia má rovnaké množstvo bitov, ktoré treba zahrnúť do bloku. A závisí od teba, že ako rýchlo chceš, aby ju ťažiari spracovali. Môže byť zadarmo? Môže, ale je veľmi málo pravdepodobné, že by ju nejaký ťažiar mal záujem zaradiť do bloku. To znamená, že mohla by nekonečne dlho čakať vlastne v mempoole. To už ideme moc hlboko, ja som sa len vie, že klasický človek si vidí, že ide poslať Bitcoin a teraz má tam možnosť a že koľko môže asi očakávať za teda jednu transakciu, že zaplatí. Lebo vieme, že napríklad na Etheru je to niekoľkonásobne viacej, keď si chce poslať Ether a teda pri Bitcoine to môže byť. No to presne závisí od dopytu po transakciách. Čiže keď rastie počet transakcií a ľudia ich chcú mať rýchlo vlastne spracované, tak vlastne ponúkajú vyššie fíčka za spracovanie. No a keď niekto ponúkne 504, či koľko to bolo? 507, ak sa nemýlim. $507,000 za to, že mu niekto zaradí transakciu do bloku, tak sa ťažiari samozrejme trhajú o to, jak také hyeny proste o gazelu, aby tam tú transakciu mohli dať. Takže takto to funguje. No a riešenie vlastne tých vysokých alebo rastúcich poplatkov sú práve tie technológie druhej vrstvy, čiže nad Bitcoinom je to práve ten Lightning Network alebo niektoré ďalšie, ktoré tam vznikajú teraz, také tie DeFi, Bitcoin DeFi protokoly. OK, dobre. A koľko už tých transakcií asi bolo spracovaných? No ja som pár dní dozadu videl, že to bola miliarda, ak sa nemýlim, na Bitcoine od spustenia. Čiže Bitcoin. Prekročilo to 1 miliardu transakcií. Myslím si, že asi dneska už málo kto by mohol tvrdiť, že to je nejaký bezvýznamný systém, lebo je tam miliarda transakcií, je tam teda veľké množstvo kapitálu, už aj legislatíva sa mení všade po svete, obrovské množstvo ľudí. Už ináč onedlho bude aj miliarda používateľov, čo sa týka vlastne Bitcoinu a krypta. Myslím si, že tak 2-3 roky ešte. OK. Takže ide to všetko proste stále dopredu. No dobré, a teda tá asi najpodstatnejšia otázka, ktorú každý bude mať, že kedy to teda porastie, lebo hovorí sa o tom, že budú sa ťažiari dostanú menšiu odmenu, čiže budú za drahšie predávať, možno niektorí skrachujú. A kedy sa to posunie z toho, že čo máme teraz cenu, na to, čo vlastne možno bude znamenať nárast? No oni vlastne hlavne, keď ich to prinúti vypredávať, to, čo mali medzi tým nasystlené, teda na sklade bitcoiny, tak to by mohlo spôsobiť ako keby tlak na pokles ceny. A preto vlastne po tom halvingu ja by som čakal naozaj, že aj to, čo sa vlastne udialo, že ten malý pokles, ja neviem, tých 10% tam proste je. Ale v nejakom momente to vlastne oni už povypredávajú. ETF-ka to poskupujú, vlastne aj bežní používatelia. A vtedy to vlastne môže odštartovať rast. A ten rast potom môže byť presne taký samonosný už, že vieme, že veľmi veľa ľudí kupuje práve vtedy, keď to rastie a tým pádom môže prísť opäť tá vlna toho nárastu o jeden rád. Ale treba povedať aj to, že tie ETF-ka a tí klienti tých ETF-iek hlavne sú úplne iný typ kapitálu, ako sme my retailová verejnosť. Takže ja očakávam stabilný prísun peňazí do Bitcoinu, čo jednoducho nejaký čas po halvingu, keď sa vypredajú vlastne zásoby, tak jednoducho bude spôsobiť ako stimulant na rast ceny. To o tom asi nie je pochyb. Tak rok možno a rok a pol po halvingu by tam mohol byť ten buyný all-time high. Mali sme pred pár dňami taký prípad zhodou okolností nie z kryptomenového sveta, ale z tých tradičných akcií. A neviem, či vám niečo hovorí užívateľ menom Roaring Kitty. GameStop, presne tak. Pred pár rokmi bola tá situácia, kde, myslím, že to bolo na Reddite, že? A sa ozvali ľudia, že videli, že akcie GameStopu klesali a teda, že chcú to zvrátiť. A proste začali to nakupovať a vystrelili tie akcie o 100% alebo o koľko. Nie, o mnoho viacej. No. To je takzvaný výplach shorterov. Tak. A hádajte, kto sa vrátil.
Mačička sa vrátila a pred jedným dňom alebo pred 2 dňami sa vlastne stalo to, že akcie znova narastli o 73% GameStopu za jeden deň. Áno, opätovne, no. Opäť sa prebudil po 3 rokoch, pridal nejaký príspevok na Twitter, nejaký meme alebo niečo. Jeden obrázok to proste vyvolal, celý tento ošial a išlo to zase z nejakých $15 za akciu na nejakých 37 alebo koľko. Áno. A ja som dnes ráno aj videl, na to asi aj upozornil. Tak to je viac ako 100% zasa. No. Videl som token, nejaký GameStop na CoinMarketCape, ktorý tam proste vyrastol v priebehu dňa za 4000%. A na to si treba dávať obrovský pozor, lebo to sú tie pump and dump schémy. Hej. To nemá nič spoločné so skutočným GameStopom. To proste niekto nazval tak nejaký token, ktorý proste šupol niekam. Hej. Obrovská bacha. No ale toto je zaujímavé, vlastne tento fenomén kolektívnej manipulácie trhu, lebo na to podľa mňa nie je pripravená ani tá SEC. Lebo normálne, keď sa pokusí inštitúcia manipulovať trhom, tak dostane velikánske pokuty a nakoniec nikto nejde do väzenia, aj keď by mal. Také sú aspoň historické dáta, že tí bankstery, ktorí proste robia kadejaký proste wash trading a rôzne manipulačné metódy, tak nakoniec sa nejako dohodnú a iba odstúpia z funkcie a banka dostane pár miliard pokutu a ide sa ďalej. Ale proste niekto to kontroluje, aspoň nejako sa to proste rieši, hej, aby sa tomu bránilo. Vedia sa na to pripraviť. Ale jak sa pripravia na to, že sa retailová verejnosť iba pod nejakými pseudonymnými menami na Reddite zorganizuje a urobí proste organizovaný útok. To je v podstate taký útok na Bastilu, hej? Aha. Že proste pešiaci sa spoja s vidlami a proste idú dobiť tú pevnosť. Tak není ako tomu proste brániť. Jedine snad, že by zaviazali sociálne siete, aby tomu nejak bránili, ale to je samozrejme podľa mňa hlúposť. Takže je to na druhej strane aj taká výstraha pre tie banky a pre týchto proste tie shortovacie hedge fondy, lebo teraz už si nemôžu byť nikdy istí, že keď budú shortovať nejakú firmu, ktorá proste bola aspoň v minulosti nejaký love brand, že sa im to strašne nevypomstí, no ako pri tom GameStope. A včera sa im to opätovne vypomstilo, pretože som videl, že zavčera mali stratu na tých shortov okolo 1 miliardy. Čo je naozaj veľa za jeden deň. Ešte dobré, že my nie sme traderi a nepodporujeme takéto špekulácie. Čiže upozorňujem klientov, hej, že naozaj Fumbi je to preto, aby ste mohli do krypta investovať, pretože je to fascinujúci nový svet, ktorý celosvetovú infraštruktúru finančnú a do veľkej miery možno v budúcnosti aj právnu, rôzne veci je možné blockchainom riešiť, tak to proste posúva a je treba do toho naozaj investovať dlhodobo s rozumom a možno, že takéto zábavky na to vyčleniť iba nejaké malé peniaze naozaj. A možno toto premostím, lebo akorát to ideme teraz podporiť našou novou kampaňou vo Fumbi. Ano. A to je tým, že chceme naozaj ľudí naučiť pravidelne investovať aj do kryptomien. A preto teraz máte vy možnosť, ak investujete medzi 15. a 30. májom, čo je to vlastne teraz, tak ste vlastne zaradení do súťaže o to, že vám budeme každý mesiac vlastne prispievať alebo respektíve posielať kryptomeny do toho vašho produktu, ktorý ste si vybrali a do ktorého ste investovali, 100 €. Čiže môžete teda vyhrať vlastne 1 rok kryptomien, ktorý vám budeme posielať pravidelne každý mesiac, aby ste sa teda naučili, alebo respektíve aby sme vám pomohli naučiť sa, ako pravidelne investovať práve do kryptomien. Takže čítajte maily, pozerajte si aj profil, nájdete tam viacej informácií. No a to je, myslím, že asi na dnešok všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem, páni. Ďakujem aj vám, že ste nás pozerali a tešíme sa na ďalší diel. Majte sa. Dovidenia. Dovidenia.